sme extrémne radi, že sme zvládli ten zápas, lebo ten posledný krok na jeseň býva ťažký. Vedeli sme, aký super príde, ktorý mal fakt dobrú fazónu. Odpúcal sa zo spodných priečok a jednoducho ten zápas v prvom polčase, keby som to tak rozdelil, bol v našej režii a druhý polčas samozrejme Povazka chcela dotiahnuť ten náš náskok, ktorý sme si urobili 2-0 a boli veľmi nepríjemní. Majú skúsených hráčov tiež dlhodobo v druhej lige, takže veľká vďaka fanúšikom, došlo ich v hojnom počte a chlapci to veľmi cítili a pomohli nám v určitých fázach a obrovské ďakujem aj chalaňom do kabíny, zvládli to na jedničku, odpútali sme sa aj my zo spodu tabulky a uvidíme, čo sa udeje na jar, v akom móde to pôjde ďalej a samozrejme Lehota má potenciál na to, aby v tej lige sa udržala a spoločne to podľa mňa zvládneme.